koho je tá puška? Tá puška je samozrejme moja. Áno? Tak v tom prípade ste sprostý vrah. Nie len láska, ale aj intrigy, závisť, staré krivdy a napokon aj pravda, ktorá vypláva na povrch. Skrátka všetko, čo by dobrému seriálu nemalo chýbať. Aj takí sú vlci. Kto je Andrej? On pomáha ľuďom aj zvieratám. Tém, ktoré sú sporné a dokonca až kontroverzné, bude taktiež bohato, rovnako ako aj troška násilia. Alicka, prosím ťa, môžeme sa trochu porozprávať, ti všetko vysvetlím. Alica nepotrebuje nič vysvetľovať, je dosť veľká, úsudok si spraví aj sama. Pusť ma, prosím ťa! Prepáčte. Ako vidíte, nie príliš šetrné zaobchádzanie si vyskúšala aj herečka Elena Podzámska. Zmarňujem Kláru, je to lekárka a je mamina hlavnej predstaviteľky Alice. Odveď ho dovnútra, ja si idem prekúpiť, hneď som naspoň. Ako sa vám Klára páči, aká je? Páči sa mi tá postava, je zaujímavá, prešla si ťažkým obdobím v živote. Vlastne, nechcem prezrazať jej, ale proste istým spôsobom prišla o dcéru, mala ťažké psychické problémy, závislosť, nakoniec odišla by do zahraničia, no a nakoniec sa vracia. Je tu, je fit. A čo je hlavné, je pripravená o svoju dcéru bojovať, no Eni sa pozdáva z ešte jedného dôvodu. Je to pozitívna postava. Jaká rada ste? Ja som rada, lebo určite diváci vedia, že väčšinou som hrávala skôr také mrchy, alebo prísne, alebo proste až také negatívne postavy. A teraz konečne hrám jednu dobrú mamu, lekárku. Už a ako jej úloha dobráckej Kláry pasuje, to zistíte, ak si nenecháte uísť nový seriál Voci. Alice. Čo sa tu deje? Petra Poláčiková, Televízia Joj.